Takže čaute u ďalšieho videa, dneska to ďalšie video. A dneska tu máme prvý diel z mojej kariéry vo FIFA 17. Takže ako som robil nedávno trailer, tak to bude kariéra za Barcelonu. Takže nebudeme to zdržovať, ideme rovno na to. Dosť, čo ma akože štve, tak je, že tam není Camp Nou, čiže štadión Barcelony. No a máme tu, na základe vašeho postupu v režime kariéry vo FIFA 16 máte na výber znosiť odmien. Najprvšie sú voletené, vyberte všetky predmety, ktoré chcete používať v rámci chystané kariéry. Viete čo, ja si to dám proste, lebo chcem, túto sériu bude mať asi tak len jednu sezónu a chcem proste sa tak vžiť do kariéry. A potom dať takú, že ťažšiu, ja neviem, napríklad za proste slabší tým, hej, takže ja by som to dal, hej, budem mať o 30% viac peňazí, proste chcem tak si užiť túto kariéru, možno tak jednu, dve sezóny, ak by ste chceli. OK, dáme to proste, budem mať čo najviac výhodu. No, tak, a to je to, domáci úspech rozhodujúci, kontinentálny úspech rozhodujúci, budovanie značky rozhodujúci, finance nízke a výchova mládeže rozhodujúci. Máme 92 miliónov eur a 2 miliardy, to čo je, počkaj, to je 2 miliardy, ja neviem proste. Ja neviem, ale ideme na to, Barcelona, takže môžeme sa zvoliť, jak vyzeráme, pecka. Inak, by the way, ešte som nikdy nerobil kariéru vo FIFA 17, takže úplne môj prvý čas, čo proste to robím. Dobre, dáme si z toho najmladšieho, neviem, dáme si tohto a dáme sa do košelky, by the hell not, nazveme sa. A národnosť bude Slovensko. OK, FIFA 18, zvolené do Slovensko, tak to budeme vyzerať. Options, hotovo. A tak, svetová třída budeme hrať, aby ste vedeli. Dáme 5 minút, nechcem, aby to bolo moc dlhé, ale ani krátke. No a teraz toto. Toto má sere proste, hej. Môžeme stať El Liberator, El Grandisod, toto nie je vedľa mňa. Akože také niečo chcem vybrať, čo sa tak trošku aspoň podobá na Camp Nou, hej, aspoň trošku. No takže vybral som toto, premenujeme to na Camp Nou, hej, aby to aspoň malo taký efekt, akože Camp Nou. A fakt ma to štve, no. Ale to bolo kvôli tomu, že oni podpísali zmluvu vlastne z PES, takže preto. Takže máme tento štadión. Vyzerá to aspoň trošku podobne, je to síce menšie. Dobre, stavno aktuálne, no a teraz chceme byť v Champions League a hráme proti Bayern 04, ako proste Bayern Leverkusen, Basilej Legia, okej. Tak, takže ideme na to pokračovať. Ideme na to, tío, takže moja úplne prvá kariéra. Úplne moja prvá kariéra proste vo FIFA 17. Som proste zvedavý. Ako videl som na to gameplay a tak, viem, čo mám čakať, ale proste bude to ťažké, lebo tam proste kariéra sa cíca parcen, hovoríte si, aké to je easy, ale oproti FIFA 16 máte proste veci, ktoré musíte splniť, aby vás náhodou nevyhodili. A tuto budú veľmi vysoké požiadavky. Takže preto som si dal aj tú výhodu, že 30% viac peňazí, lebo proste bude to ťažké. Hej. To je proste len jedna vec, čo vám tak chcem vysvetliť, že to je oveľa ťažšie ako vo FIFA 16. Musíte plniť jednotlivé objektívy, ktoré vám proste ukážem a ak to nesplníte, budete mať nízku, ako to povedať, reputáciu, ktoré máte v ľavom hornom rohu, uvidíte to o chvíľku. Ak to proste bude veľmi nízko, napríklad ja neviem, 60, tak proste vás vyhodia, hej, môžu vás vyhodiť. Budú mať vysoké očakávania, tak preto som si vybral proste Barcelonu ako prvý tým, lebo za prvé môj obľúbený tým a za druhé je to proste podľa mňa, no nechcem teraz tu vyvolať, ale hádky, najsilnejší tým z Realu Madrid, hej, proste Barcelona, Real Madrid. Takže aby som si tak akože, aspoň by som sa, aby som tak sa trošku rozchodil v tom, alebo jak to povedať. Dobre, takže už sa nám to aj o chvíľku načíta. Vidíte, tuto sú prestupy z minulej sezóny, no z minulej sezóny, počkaj, z minulej sezóny, či? Nie, nie, z tejto sezóny, čo hej, ja zase trepem. Takže tu vidíte proste Jesper Silvesen, by the way hneď čo vám tak chcem povedať, že aké budeme mať plány, no tu je to, vidíte, že žiadny kariéš nemám uloženú, takže ideme, nazveme to Barcelona. Nice. What? Prečo to je? Prečo to je také, vidíte? Také je to hrubé, ten font. Vidíte to? Teraz pozrite sa na tú osmičku. A zrazu tam tak. A už je to zrazu tenké. What? OK, dobre, to je taký mini bug, alebo čo to má byť. Takže ideme na to, takže prvýkrát, čo sa idem dostať do kariéry. Pozrite nás, takže pozrite na prípadne turné. Tu vám vidíte, v ľavom hornom rohu mám 80, hej. Takže jasné, že to príjmeme. No a čo to máme, 10 miliónov, tak dáme toto. Toto má najviac, je tam len Bayern a inak nie sú až také extrémne silné týmy. Takže dáme toto. Je to tam, takže vidíte, tak toto vyzerá. No, takže prvé, ideme si prečítať e-maily. Azijský pohár Elite, OK. Prodej dresu, toto. Jak už víte, suverén som s významným zdrojom príjmu tohoto klubu a jeho značnou časť vytvoří prodej dresu. Na posledním zasedávaní vedení klubu sme tam stali cieľu časku 200 miliónov eur z prodeje hráčských dresu. I když by tento fakt nemal byť rozhodným faktom pri nákupu posiel v prežadovanom období, vezmite na vedomie, že angažovanie populárnych hráčov s vysokým renome, neviem čo je renome, sorry Češi, ale neviem čo to je, stejne ako dobré výkony na našich kľúčových opor k dosiahnutiu tohto cieľa zase pomohol. OK, ďakujem. Liza, to je toto, naše vize a očakávanie. Takže, no, domáci úspech. Jak si tým vede Lize a domácim poháru? Kontinentálny úspech znamená, jak si tým vede v medzinárodných soutiežích?
budovanie značky, vyzvyšovanie popularity našeho klubu a jeho značky. Pomáte, jak sa tým z... Aha, OK. Profil z prodeje tuzemskú výchovaných hráčov. OK. Dobre, prišla pre mňa správa o skaute. Dobre, to aby sa predstavil. Messi k zranení. Ale nebudem to asi riskovať s tým Messim. No, tyjo, tréning. Jak to vyzerá tréning? To vyzerá takisto skoro, že? Dobre, koho budeme trénovať? Pozrime sa najprv na náš tým, hej, úplne. Ideme sa pozrieť najprv na tie objektívy. Takže, prehľad cílu. Takže ideme, výchova mládeže. Takže máme vlastne, proste v tej sezóne, keď začneme ho skautovať, toho hráča, tak máme ho dať aj do 10 zápasov, dvoch minimálne. U jedného hráča z Junovského aktivne zaznamenie si celkový rúst o alespoň 10 bodov. Nomenuje ho do 5 utkaní do základnej nebo na lavičku. OK. V průběhu dvou sezón se stavuje u trojho hráče z Junovského aktivne zpětěně přes 85 tývol, ale to je fakt ťažké. Zaznamenie zase skonu zisk. OK, to vieme. Finance. Během dvou sezón zvýšte hodnotu svého. OK, to je v pohodě. Takže chcú, aby sme vyhrali, vyhrali a vyhrali, ty vole, no tak to budú. Vidíte, to je proste, tu musíme teraz myslieť na všetko, viete. Takže ideme asi ako prvé, aby som na to nezabudol, tú juniorku proste začať. A jak to funguje? Takže pozrieme sa, tu máme ten A, zisk, príjmy, výdaje, přestupy, přestupy, OK. Bartra, tu vidíte, čo sa, ako sa vlastne kúpili. No a máme 119 miliónov, oh my god. Oh my god, máme 120 miliónov. Oh my god. Dobre, a teraz, a tu je to, počkaj, tu som to vedel. Tuto je to. Nice. Takže najmä sme si najlepších scoutov. Tohto sice nie je moc dobrý, ale tak čo už. Dobre, ďalšieho si najmeme tohto, lebo pohode je. A tohto posledného si najmeme tohto. OK, takže máme scoutov a teraz ich dáme preč. Takže Španiela pôjdeme, pošleme do Španiela, však why not. Do Španielska dáme technicky nadaný, dáme ho, prečo nie. Potom Nemca pošleme do Nemecka, prečo nie, aby si nemusel nikde ísť. A dáme dáme tvorce hry, prečo nie, pre zmenu. A tohto pošleme do Anglicka napríklad a dáme útočník defenzívne, dáme defenzívne ladený. Tak, OK, no. Takže vidíme, buduje OK. Takže tu vidíte proste, tu máme náš proste, že máme 80. A keď tuším máte, neviem, 60 alebo 70 a menej, tak proste vás, tak vám hrozí, že vás môžu proste vyhodiť, no. Prestupy. Takže máme tu, koho tu nám to odporúčalo, toho nechcem. Viem, že Asenio má asi 81, takže skúsime na neho budnúť proste. Je sice z Reálu, uvidíme, čo akože z toho bude, ale vidíme. Takže, koho tak. Nikoho tam nedáme, dáme im normálne 7 miliónov. To bude naša prvá ponuka proste za hráča. A samozrejme vám chcem povedať len, že proste hoci kedy proste píšte do komentárov, koho mám kúpiť, aby som vedel, takže píšte. A tak, takže proste píšte hráčov, koho mám kúpiť. No a ja si to určite potom prečítam, takže tréning. Pozrieme sa najprv na náš tým, to je to, čo som chcel urobiť. Že sa pozrieme, ako budeme vlastne začínať. Takže takto, OK. Vlastne nič by som tu tak nemenil až na toho pravého beka, hej. Tu by som dal, niekoho by som kúpil radšej. A inak tu by som dal Umtitimu radšej šancu ako Mascheranovi, lebo je mladší. A ja by som trénoval, takže ideme trénovať. Ja by som dal asi tak, čo ja viem, trénoval by som asi Umtitiho a možno ešte nejakých iných. No takže budeme trénovať, ja neviem, napríklad toho Umtitiho, dáme mu bránení, dáme mu to najťažšie, dáme mu ešte aspoň jeden. Tento drill, lebo chcem ho vytrénovať, aby potom akože predbehol toho Mascherana. Ty, a nemôžeme. Už bránenie mu vytrénovať. Dobre, tak čo ho dáme? Koho tu dáme? Dáme trénovať Ter Stegena, lebo to je náš brankár. A tak, dáme mu toto. Dobre, máme tu koho? Máme tu Alcacera. Toho by som tiež dal trénovať a dal by som mu dribbling trénovať, lebo ten nemá taký dobrý dribbling. Potom niekoho zo záložníka. Dáme napríklad Suareza. Tomu by som dal strelbu. A ešte jeden hráč, a to by som dal nejakého záložníka, Gomez, tyjo, Gomez sa mi páči, tak tomu dáme, dribbling má dobrý, prihrávky má dobré, strelbu mu vylepšíme. No, a môj prvý tréning vo FIFA 17 kariére bude úspešný, dúfam, a není moc úspešný, až na Gomeza, ktoré má Alčko, tak. Takže ideme simulovať trošku dopredu, ja fakt nemám potuchy, ako by som tak kúpil. Odmítnutá. OK, takže má oveľa väčšiu hodnotu. Dáme im 15, vyskúšame. Ale nechcem dávať za neho veľa peňazí, ale len chcem skúsiť, hej, že proste jak. A dobre.
Takže chcel by to nejakého pravého obrancu. Kto je taký pravý obranca dobrý celkom? Bellerín, tio, Bellerín. Áno, Bellerín, ten by sa nám fakt zišiel. Dáme im rovno 10 miliónov a skúsime im tam dať, koho im tam tak šupneme. Dáme im Matieho. Dáme im Matieho a 6 miliónov. Uvidíme, čo na to povedia. Takže takto bude vyzerať naša zostava na úplne prvý zápas. Budem ho simulovať, takže dám aj súraz radšej preč, aby náhodou nestriedal proste, lebo nechcem, aby sa mi zranili proste hráči, takže dáme tam proste takto hráčov tých, ktorí nie sú nejaký dôležití extrémne na striedačku, aby sa nám náhodou niekto dobrý nezranil. Tak, a ideme na to, takže vidíte, jediný, ktorý je tam dobrý je Neymar a nemáme ho za koho tak vymeniť, jo? Nie je tam nikto taký, čo? Nemáme nikoho takého. Viete, čo urobím? Urobíme, že Turan sem, Suárez sem a teraz už len tohto záložníka jedného a tu dáme napríklad, čo ja viem, Aleňa, hej, ja neviem proste, urobíme takto, nechcem riskovať proste, hráme proti nejakému azijskému týmu, alebo čo to je, zač, neviem, či to je arabský, či azijský, či čo to má byť proste, dáme to simulovať a je to asi, je on, to neviem fakt vôbec, dobre, dáme to simulovať, takže náš úplne prvý zápas, uvidíme tie, jak to bude, takže, come on, Gomez 1-0, Roberto pridáva druhý, takže zatiaľ to ide podľa našich predstav. Ešte by sme mohli dať také tie 4-3, ešte tak 3-0, 4-0 budem spokojný. Ale aj 2-0 akože v pohode, ale tak vždycky je lepšie proste. No vidíte, 3-0 a je to tam, takže prvý zápas sme vyhrali 3-0, čože podľa mňa v pohode výsledok. Na to, že sme nemali takú super, dobre, toho hlásenia nechcem akože teraz, sorry bro, sorry. Dobre, takže dáme zase ten istý tréning. BCFCC. OK, to je v pohode. Gomez už má skoro 85-ku. A fakt mi napíšte tío do komentárov, že koho mám fakt kúpiť, lebo nenapadá ma tío. Teraz ma fakt nikto nenapadá. Takže fakt neviem tío. Koho tak, čo tak potrebujeme tío posilniť? Potrebujeme proste pravého obrancu. To by som dal Bellerina, ale inak ma tak nikto nenapadá. Že kto taký? Proste máme podľa mňa dobrý tím. Jediné, kto by ma možno tak napadol, je nejaký ešte záložník, hej, stredný záložník, ktorý by sa nám zišiel, nejaký kvalitný. A to ma napadá, tío, kto taký, tío? Ešte možno Getse. Hej, Getse ma napadá. Takže Mario Getse, vyskúšame sa opýtať, tío, ten je drahý, jak fraz. A on vlastne nedávno prišiel, no tak toho nekúpime. Dobre, fakt ma nenapadá. Ak ma proste počas epizódy napadne, tak určite vám dám vedieť. A ukážem a proste dáme na ňo byt. No a ak proste ma napadne niekedy, že čo, koho mám tak kúpiť, tak si to určite zapíšem tak, kde, aby som potom na to nezabudol. No, tak a máme tu, OK, takže Jordi Alba. Dobre, dáme im, že chceme 68,5, tío. To by ešte mohli prijmúť teoreticky, akože nemyslím si, ale tak ešte v pohode. OK, Turan, dajte mi 52, hej, dajte mi 52, to podľa mňa nedajú, ale dajte mi 52 a budem spokojený. Zdravím tréner, dohlas som, že by ste mohli trochu viac prinúť za zostavu a dať mi šanci, ty vole. Dobre, no, mujka, tío, mujka. Dobre, takže takto bude vyzerať zostava. Ideme zase simulovať proti nejakému zase slabému týmu. Takže náš druhý zápas. Uvidíme, či dokážeme proste vyhrať druhý zápas za sebou. Tento Soul, či ak sa to má čítať, je druhý v tabuľke, takže uvidíme. Dúfam, že vyhráme, ako sme favoriti, hej. Uvidíme, ale všetko sa môže stať vo futbale. Takže skipneme to. Ojaj, ty vole, som to už práve chcel skipnúť a ty vole, no tak to si pozriem. Ale to si robíte srandu, to... Dobre, 1-1, ja už som si myslel, ty vole, že to bude trapav. Akože, Ko Kwang Min, ty vole. Prosím, dajte gól, prosím. Potrebujeme vyhrať. Ne. Ty kokos, tak to je trošku trapas. To je trošku trapas toto. 1-1, chlapci. To je trošku trapas. Fú, ja som sa bál, že sa mi zníži to hodnotenie. Ale však, ty vole, však je ešte len predsezóna a už sa bojíš. Dobre, kľud. Dáme ti šancu, Busquets. Keď to tak veľmi chceš, som ťa chcel šetriť, ale tak... Keď inak nedáš, tak čo už proste. A inak tento Bayern, viete čo? Urobíme tak, tento Bayern, proti tomuto zahráme a to bude koniec. Oh my fucking god. 68,5 milióna, ktorú požiadali za hráča Jordova. Rozumiem, že sme sa akceptovali. What the fuck, no? OK, dobre. Tak proste kúpime Alabu. Takže, Bellerín nechcú toho hráča. Tak dáme im 17 proste. To už by mohli celkovo prijmúť. Ale, oh my god, Jordi Alba za 68 miliónov. Dobre, ideme skúsiť binu na toto. Na Alabu. Lebo to je tak jediný, kto ma tak napadne, že veľmi dobrý. Lebo tak proste... Toto, Alba je podľa mňa je najlepší, ľavý obranca, ak sa nemýlim, nie, Alaba, mne sa hrozne pletú. Dobre, takže dajme im rovno 60, keďže sme proste za 68 predali, tak dáme im rovno 60 proste. A Alabu by som bral namiesto Albu, lebo Alba je trochu starší, takže a Alaba ešte stále môže akože rásť a je trochu lepší, takže bral by som to, hej, ak ho dokážeme zohnať za nejakú dobrú cenu.
Takže ideme ty oproti tomu Bayernu budeme hrať. OK. Nabitka na přestup. Arda Turan. 32 od Reálu. Kámo, tak ty, vy mi musíte dať 65. Akože keďže ste Real Madrid, tak mi musíte dať 65. Akože to si nenechám len takto krátnu hráčov. OK. Arda Turan, takže nechci ho za toľkú vysokú cenu. Dobre. Ideme na to. Takže proti... Toto bude môj prvý zápas, čo idem hrať. Po tej dobe mám dobrou formu. OK, dobre, tak vás tak ťa dám do zápasu. A dám tam aj toho Busquetsa, keďže to veľmi chcel. Takže takto bude vyzerať zostava na môj prvý zápas, ktorý budem akože normálne hrať. Ideme na to, hráme proti Bayernu, hrám na svetovej triede. Ukážem vám akože aj dôkaze, aby ste verili proste, že to hrám fakt na svetovej triede. A Bayern je tretí, ak som dobre videl, a my sme prví. Takže potrebujem si to udržať. A by the way, tento dres, čo má práve Turan teraz na sebe, tak tento presne mám aj ja na sebe. A tak, takže svetová trieda 5 minút, polojasno. Takže hrá zápas, ideme na to, tio. Takže som zdravý, no. Takže dúfam, že to nejako nepokazím. Ale svetová trieda je proste dosť ťažká, takže bude to pre mňa ťažké. Ja nehrám, akože často nehrám proti počítaču, proste proti CPUčku. Ja hrávam skoro vždy online, takže bude to zaujímavé. A ideme na zápas. Takže je to tu FC Barcelona versus FC Bayern. Môj prvý zápas za proste ako tréner, ako hráč, alebo jak to povedať. Že idem hrať, tak to je môj úplne prvý zápas. A ideme na to, takže je to proti Bayernu. Môj debut, alebo jak to bude. Ako, není debut, lebo tak proste už sme hrali, ten sme simulovali. Ale ideme na to proste. Bude to ťažké, určite je to pre mňa proste veľký challenge, veľká výzva. Ale dúfam, že sa mi to nejako podarí vyhrať. Bacha, Bayern môže dať gol? Nedáva? Pozor na dorážku. Preč? Preč? To si robíš srandu, akože fuck off. Akože, toto je fakt trapas. Takýto zbytočný gól. Ja som to vykopával, ale proste nestihlo to zareagovať. Ahjaj. No to je proste to, čo hovorím, svetová trieda. Sergi Roberto, nacentruj to! Denis Suarez! Oh my god. Poď! Oh my god, Neuer chytá! Rafinha, to mohla byť oveľa lepšia strela, tyjo, kebyže tam tak trošku inde namierim, kebyže to tak do rohu. Naša prvá šanca, ale nebol to gol. Takže je tu polčas, vyrovnať štatistiky, ale prehrávame 1-0, mali sme veľkú šancu, ale nepremenili sme to. Takže skúsime robiť nejaké zmeny, máme vlastne máme neobmedzený počet zmien, takže dáme tu Vidala. Čo tu ešte máme? Vyskúšame Rakitiča namiesto Gomesa. A nechcem tam dávať akože Neymara a tak, uvidíme proste, možno pri konci ich tam dáme. A toto sú zatiaľ zmeny, ktoré idem urobiť. Poď! Arda Turan! Oh my god! Poď! Denis Suarez, dorážka! What? Ja som to strelil, ja som chcel, aby strelil z prvej, ale on to nedal. Oh my god, no tak my máme fakt akože celkom unlucky v tomto zápase. Poď! Ivan Rakitič! Oh my god! Ivan! Oh. Yes! Penalta! Yes! Oh my god, máme šancu. Máme veľkú šancu teraz. Toto nemôžeme zahodiť. Ivan Rakitič, tyjo, nám vybojoval teraz penaltu. Toto sa nesmie zahodiť. Dobre, komu to dáme? Kto má tak najlepšie penalty? Rakitič, tento vybojoval, ten má najlepšie penalty, tak tomu to dáme proste. Ivan Rakitič, ten si to zaslúži. Ideme na to. Ivan Rakitič! Je to tam! Ivan Rakitič vybojoval a aj premenil. Takže dáme, dáme. A dejo. Yes, tyjo, náš prvý gol. Akože gameplay proste, že čo som aj hral, tak je to tam. A pekný gólik, pekná penalta. Je to tam 1-1 a začneme od doma. Poď, prihraj mu, strieľaj! Oh my god, Neuer! Oh my god, mal som streliť vyššie, tyjo, nemal som dávať po zemi. Oh my god, čo sa práve stalo? Ty kokos, to si robíš srandu, toto čo je? Poď, Paco Alcácer, je to tam! Paco Alcácer v 87. minúte. Vyhrávame 2-1. Oh my god, možno nám vyhral zápas. Paco Alcácer nám zachránil krásne zakončenie do ľavého horného rohu. Paco Alcácer má svoj prvý gól v Barcelone. 2-1. Je to tam! Vyhrávame až prvý zápas, ktorý som akože hral. 2-1, tyjo, Paco Alcácer, sme to pekne otočili. A zaslúžili sme si to vyhrať, takže v pohode, no. Je to tam, pokračujeme, takže... Bayer Leverkusen 3-0, FC Soul 2-0, Wolfsburg na Dortmundom 1-0, tyjo, prekvapivé výsledky celkom, až na ten Bayer a ten FC Soul, či čo to je. No a postupujeme do semifinála, takže ale 92 miliónov, what the fuck? Dobre, dáme im 70, ale 92,5, what the fuck? Oh my god, akože to je trošku moc, nie? Dobre, 25,
toto sa mi už páči. Toto už sa niekam dostávame celkom, 25, to by som za balerina kľudne dal. Dobre, dostali sme 3 milióny. Mám pocit, že sme opravili, že mi nechali hrať, nemáš za čo, Paco Alcácer. Takže hráč prodán, Alba se predal, dostali sme 62,5 milióna do rozpočtov. Takže Alba mal vlastne svoj prvý posledný zápas. A tak, takže koľko máme teraz vlastne peňazí? Ty kokos. Takže máme tak, oh my god, máme skoro, počkajte. My máme 223 miliónov. My máme 200 miliónov. Oh my god. 200 miliónov. What the fuck? Ty kokos, tak to je dačo iné. Tak to je inde. Nie, ja som retard. Ja som chcel trénovať hráčov. Pred zápasom ešte. Oh my god. OK, I am fucking done. Prejednali sme časku 65 miliónov, ktorú požadujete za hráče Arda Turan a dorozili sme sa akceptovať im. Zástupci klubu Real Madrid sa nejí ZK s hráčim agnetným zaučeným do jednej. Are you fucking serious? 65 miliónov? Ako ja som celkom v pohode, hej. Turan je veľmi dobrý hráč, ale za 65 miliónov ja som spokojný. Hej, pozrite sa. Má 29 rokov, je to opäť hráč celkom, ale 65 miliónov? No ty vole, no tak to som spokojný. Sice je to Real Madrid, áno, ale tak my môžeme kúpiť oveľa niekoho lepšieho, chápete? Ty kokos, no tak my budeme mať 300 miliónov, normálne. My budeme mať 300 miliónov. A OK, takže budeme mať tak okolo 300 miliónov, takže napíšte mi proste do 300 miliónov, koho chcete, aby som proste kúpil. Takže dbajte na to, potrebujeme pravého a ľavého obráncu, hej. To proste pravého obráncu by som bral Bellerina a ľavého Alabu, ak by samozrejme nechceli za ňa, neviem, 100 miliónov, hej. No a tak, takže proste, pozrite sa, ja vám ukážem aj Turana, akú má vlastne on hodnotu. Arda Turan vidí 26 miliónov, oni dali za neho 65. Tak mi povedzte niečo na to, akože to som celkom spokojný za tú cenu. Takže mi napíšte, potrebujeme záložníka, potrebujeme pravého a ľavého obrancu a ešte proste napíšte, koho by ste tak vy chceli. Hej, pozrite sa na tento tým, že čo by ste vy tak dodali. No a ďalšiu epizódu budeme hrať v semifinále proti Wolfsburgu, v tom prípravnom turnaji a tak, takže napíši čo najskôr, aby som mohol aj čo najskôr natočiť toto proste, to ďalšie video z tejto kariéry. No a dúfam, že sa vám teda páčila, dajme tomu 25 lajkov pre ďalší diel a hneď ho natočím. No a tak, takže píšte do komentu, dajte like a ja sa s vami lúčim a čaute!